Hlavné mesto Británie, Londýn, spoznávali študenti Strednej odbornej školy obchodu a služieb na Budovateľskej ulici, ale nešli tam ako turisti. Bol to výsledok úspešného projektu, vďaka čomu všetky výdavky zaplatila Európska únia. Zásluhu na tom mali učiteľky anglického jazyka, ktoré vypracovali náročný projekt, prospešný pre ich študentov. V súčasnosti je naša škola zapojená do dvoch medzinárodných projektov programu Erasmus+, kľúčová akcia KA1, individuálna mobilita jednotlivcov a strategické partnerstva medzi školami. Prvým projektom Erasmus+, je KA1, individuálna mobilita jednotlivcov. Je to projekt zameraný na mobilitu jednotlivcov v rámci škôl. Prvých 12 žiakov študijných odborov našej školy absolvovalo v novembri 2016 dvojtýždňovú odbornú stáž vo firmách a inštitúciách v hlavnom meste Veľkej Británie v Londýne. S organizačným zabezpečením odbornej stáže nám pomohla vzdelávacia inštitúcia ADC College, ktorá okrem ubytovania v rodinách a sprostredkovania pracovisk odbornej stáže prispela k tomu, že naši žiaci si z Londýna priniesli mnoho zážitkov a cenných skúseností. Druhá skupina 16 žiakov vycestuje do Londýna na prelome októbra-novembra 2017, a následne začíname pracovať na ďalšom zabezpečení odbornej stáže našich žiakov v zahraničí. Dôvodom našej projektovej činnosti je zvyšovať kvalitu odborného vzdelávania na našej škole. Tento projekt hodnotíme veľmi pozitívne, nakoľko žiaci majú možnosť rozvíjať jazykové zručnosti v anglickom jazyku, v autentickom prostredí, naučiť sa a osvojiť si nové zručnosti a profesijné kompetencie, a vyskúšať si život v kozmopolitnom veľkomeste. Študenti si z Londýna priniesli skúsenosti z práce v zahraničnej firme a tiež veľa zážitkov z tohto veľkomesta. Az Erasmus projektnek köszönhetően két hetet töltöttem szakgyakorlaton kint. Vďaka projektu Erasmus Plus som strávila na odbornej praxi 2 týždne v Londýne. Pracovala som v účtovníckej kancelárii. Tamojším zamestnancom som pomáhala s rôznymi kancelárskymi prácami. Okrem toho som mala možnosť spoznať množstvo vecí v Londýne, aj keď raz som tam už bola. Tento raz som ho mala možnosť vidieť nie ako turistka, ale ako pracujúci človek, vďaka čomu som získala nové skúsenosti, navyše som zdokonalila moju angličtinu, vďaka čomu bude v budúcnosti o mnoho odvážnejšie hľadať prácu v zahraničí. Vďaka projektu Erasmus+, som mala možnosť absolvovať dvojtýždňovú odbornú stáž v Londýne vo firme CCLS English School London. Účasť v projekte pre mňa znamenala šancu zlepšiť sa v anglickom jazyku, spoznať prácu vo firme v Londýne, stretnúť sa so zaujímavými ľuďmi a vyskúšať si na 2 týždne život a prácu v multikultúrnom prostredí Londýna. Okrem anglického jazyka som mala možnosť rozvíjať aj iné praktické zručnosti, ktoré raz môžem využiť vo svojej budúcej profesii. Na záver by sme chceli ešte raz vyzdvihnúť prácu pedagógov Strednej odbornej školy obchodu a služieb na Budovateľskej ulici. Vďaka nim mali študenti fantastickú a nezabudnutelnú možnosť byť v Londýne 2 týždne, pracovať v britskej firme, naučiť sa nové veci a hlavne nebáť sa vycestovať a urobiť niečo pre svoje budúce povolanie.